Vypálen buď pán Liehus Spiritus. Drahí veriaci, nadišiel čas, aby sme si povedali, ako sa človek môže stať liehovistom a ako ďalej pokračovať po ceste mocného Liehovu. Duchovná cesta liehovistu začína spravidla prvým zjetým spíjaním, zvyčajne pri oslave 18 rokov. Keď telesná schránka dozrie na to, aby mohla prijať a uzrieť ducha zjetého. Cesta veriaceho ďalej pokračuje pravidelným príjmaním Liehovovho tela a tí, ktorí to s cestou Liehovu myslia úprimne vážne, môžu pristúpiť aj k tzv. Drinkovke, kde príjmu drinkovné meno. Mnohí z vás sa boja najmä pekelných vôd Neálka a pýtajú sa, aký je trest za nedodržiavanie pitného režimu. Nebojte sa, drahí veriaci, Liehova je milosrdný a vie odpustiť. Ak je vaša pečeň zaťažená hriechom triezvosti, treba sa vyspovedať a kúpiť si odpitky. Duch mocného prebýva v každom z nás, takže my svedkovia Liehovovi sa spovedáme navzájom medzi sebou. Zvolaj teda pičov svojich do chrámu, zober im kolo a kajaj sa. Pozemná púť každého liehovistu končí posledným namazaním, v našich kruhoch zvaným aj kapurková. Posledné namazanie pripraví veriaceho na stretnutie sa s Najvyšším, pretože nik nemôže predstúpiť pred jeho tvár triezvy. Lieh s vami. Drahí veriaci, vezmite a zdieľajte. Toto je moje video, ktoré robím pre vás.